Palino, dneska perfektné víťazstvo, vyhrali sme na horúcej pôde u Hamšikovcov 2-1. Ako sa ti chytalo? Chytalo sa mi veľmi dobre, hoci podmienky boli dosť náročné, čo sa týka slnka a tepla, ale podmienky boli rovnaké pre oboch, ako pre nás aj pre supera a nakoniec to bolo so šťastným koncom pre nás. Chytil si tam v prvom polčase 2 tutovky domácich, v druhom za stavu 2-1 si chytil úplne čistý gól. Aké to je pre brankára, keď vlastne mužstvo vyhráva takto tesne pred koncom 1-2 a super sa dostane do takej šance? Tak neviem, ja to beriem tak, že aj keď vyhrávame, alebo je remíza, alebo proste akýkoľvek stav, keď je, tak ja stále chytám, ako keby bolo 0-0, že pre mňa sa nič nedieje. Takže robím to, čo viem, čo trénujem, čo ma pán tréner učí, do čoho nás tlačí. Snažím sa to pretaviť do zápasu a má to aj svoje ovocie. Čaká nás zápas u nováčika v Malackách. Čo od neho očakávaš? Ako výborný vstup do sezóny, potom v prvom zakopnutí sme získali vlastne teraz v tých zápasoch 6 bodov, vyhrali sme v pohári. Aké to bude v tých Malackách? Neviem, čo môžeme od Malaciek čakať. Nováčik súťaže, pre nás veľký otáznik. Uvidíme, ako nás tréneri na ňo pripravia. Určite si pozrú videá zo zápasov, čo hrali s ostatnými supermi. A nič, počas týždňa sa na nich opäť pripravíme, tak ako tu na Hamšik Academy. A pôjdeme tam s cieľom vyhrať a uchmatnúť ďalšie body. Je vlastne nový ročník, je ako keby nové zloženie kabiny. Ako to tam v tej kabine vyzerá? Bol som aj po minulom zápase, aj po tomto, nálada bola fakt skvelá. Vyzerá, že ste vytvorili výborný kolektív. Tak noví chalani, čo prišli, tak úplne v pohode zapadli medzi nás. Rozumieme si aj z dorastu, čo máme ten projekt s dorastom, tak s dorastom je to tiež super. Nerobíme nejaké rozdiely, že ty si dorastenec, ja som starší hráč. Proste snažíme sa tam, aby tá chemia tam medzi nami bola. Áno. Tuto vidíte, že tá nálada je fakt perfektná. Takže snažíme sa vytvoriť super prostredie v kabine, aby sme fakt všetci ťahali za jeden povraz a aby tam to bolo formaťacké srdiečko. Super, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor a ešte raz gratulujem perfektnému výkonu. Ďakujem.